Dokážeš vyhrať kartový turnej s kúpeným deckom? To je otázka, ktorú som si dal, keď vyšiel nový One Piece Starter Deck. V dnešnom vlogu si ukážeme, ako prebiehal One Piece turnaj v kartove, čo nájdeš v Starter Decku, otvorilo sa kopec boostrov OP16 a ukážeme si aj, aké sú top karty v najnovšom sete. Či už si zberateľ, hráč alebo iba fanúšik One Piece, tento vlog je pre teba. Tak poďme na to. Čau a vítaj v mojom novom vlogu. Svoju cestu začína v novej predajni Kartova v Košiciach na Mlynskej. Toto bola moja prvá návšteva potom, ako sa presťahovali do nových priestorov a bol som hneď okúzlený. Hneď mi udrel do očí nový One Piece Starter Deck so označením ST30 a povedal som si, čo ak by som si jeden kúpil a zapísal sa do turnaja. Ale ešte predtým si pozri, ako vyzerá nová predajňa. Priestory sú úžasné, veľké a majú samostatnú herňu, kde sa každý piatok hrá One Piece a Riftbound Liga. Veľmi ma potešilo vidieť plné police rôznych produktov od One Piece, Lorcany, Star Wars Unlimited, Magicu a samozrejme aj kopec Pokémonov. A tie vitrinky preplnené single kartami sú sen každého zberateľa. Ak niekedy budeš v Košiciach, určite sa tam skoč pozrieť. Hej, dobre, máš byť. Super. Tak teda som si kúpil tento starter deck a ako vstupné do turnaja bol jeden balík najnovšieho setu OP16. Poďme si rozbaliť, čo som nakúpil. Zaujímavá vec na tomto deku je to, že okrem predpripraveného balíčka v ňom nájdeš aj špeciálny promo pack, v ktorom môžeš vyťahnuť altartové verzie kariet z deku. Top kartou je paralelný Ace and Luffy, ktorého cena podľa Car Marketu je cez 90 eur. Čo ma teda čaká v tomto balíčku? Tak teda paralel karta nebola, ale vyťahol som aspoň altartového Acea, čo ma dosť potešilo. Pozrime sa, aké karty sú v predpripravenom balíčku. Líder karta je červeno-zelený Ace a Luffy a celý deck je teda červený a zelený. Deck sa skladá z líder karty, 50 kariet na hranie a 10 don kariet, ktoré vo One Piece sú ako energy karty v Pokémonoch. Takže dokopy sa deck skladá zo 61 kariet. Ešte som si rozbalila aj jeden balík OP16, ktorý som kúpil ako vstup do turnaja. No, iba SR-ko. Mohlo byť lepšie, ale nevadí. Si pozriem tvoju otváračku. Dúfam, že tam bude manga. Tak to nič nebude ako hľa ruka. To je 8.15. Má to. Not bad. Ty si hlavná hviezda mojich vlogov kartových. Čo? Zrazu. Ešte za 8 dačo, som ti mal dať, keď mi daš to do... Lebo vždy sedíš na kraji. Ja tebe za 8. Ne, suši. Ja také prsačiny nemám. Ja také prsačiny nemám. Všetky tieto karty som si následne zaslívoval a skúsil som s nimi zahrať turnaj One Piece. Priznám sa, že som túto hru nikdy nehral a mal som trochu stres a rešpekt pred ostatnými chalanmi, ktorí mali svoje deky nachystané a vyzerali byť celkom nebezpeční súperi. Ale našťastie v deku boli priložené aj pravidlá hry, ktoré som si narýchlo prešiel, aby som vedel, ako sa to hrá, a veril som, že ma nakoniec osvietí. Dokopy sme hrali 6
Každý matchup mal 60 minút a hralo sa na dve víťazné hry. Môžem hneď povedať, že môj starter deck nemal šancu proti prichystaným deckom ostatných. Ale do hry som sa dostal hneď. Je to celkom ľahká a pochopiteľná hra. Ak si to vezmeme tak, že som túto hru nikdy predtým nehral, tak moja finálna bilancia nebola vôbec zlá. Vyhral som 2 zo 7 matchupov a v celkovom poradí turnaja som skončil predposledný. Určite môžem odporúčiť si to vyskúšať, komunita hráčov je super, všetci ti s hraním pomôžu a vysvetlia ti, ako sa to hrá, ak si začiatočník ako ja. Pripomínam, že hrá sa v Kartobe v Košiciach každý piatok od pol 5. A ešte trošku o inom. Ak chceš vyhrať Chaos Rising ETB, Lumiosity Minitinku alebo booster najnovšieho japonského setu Abyss Eye, pripoj sa do mojej skupiny. Nájdeš tam okrem súťaže kopec tipov, článkov o Pokémonoch, One Piece produktoch, Lorkane a mnoho ďalšieho. Link som hodil do popisu. Ono, to tam počne. A? No, tu demon ešte má, čiže to ti donesá, to si vydáš. Aha, tu kafevín na demon. Naspäť k vlogu. Samozrejme, pomedzi jednotlivé matchupy sa čo to pootváralo, väčšinou práve najnovší set One Piece, Time of Battle. Top karty z tohto setu sú mangy troch admirálov. Prvý balík nepriniesol First Pack Magic, idem ďalej. Hneď za mangami sú tieto skvelé SP karty. Ja by som najradšej vyťahol Miss All Sunday. Za účasť na turnaji som dostal aj tento špeciálny balík, ktorý môže získať len ak si hráč, tak sa pozrime, čo v ňom nájdem. A útočím ešte zautočím. Dobre. Poplaťka na ruke. A počkaj, nebudem blokovať. Čiže nemáš, keď je vyložené, či? Dobre, útočím na ruke. Keď sa použije v tom, tak ja ja ono má môžem blokera, zautočiť. takže... 7, nie? Normálne, že originál japonské tie cenovky. A kým sa vo One Piece openingu nedarilo, tak mimo videa som vyťahol túto krásku z Chaos Rising Boostera. Počkej, to koľko si zobral? 6. či koľko to je? Esky. Počkaj, môžem posunúť? Šťastný. Zase budem mať 6 kempekov. Kto odišiel? David? Hej, David. Takže ja mám buyout, môžeš dať rovno 2-0 pre mňa. Počuješ? David odišiel, ja mám buyout, 2-0 mi môžeš rovno dať. Marko! Fambasta. Tu je dom a čierny. Takže zase... Keďže ja mám normálne... Minule som tu zobral len tak, nie? 6 pekov. 5 ale čierny. Som si to omylom Je tam prebral. tomu, že leba dúfa, že je zlatý aspoň. Nie, hovorím, že čierny. Tam už nemôže byť jeden. No môže. To je Môže. Čiže tam bude nejaký jeden common menej, alebo? Jeden zlatý don na celý box, nie? Fakt? Nie, 2 sú na celý asi aj. case. 2 sú na case. Asi tak. To sú dve klasické domy na box. Posledný? Nie, Tri. ja čakám na to. No, 30 €. Druhý. nech sa páči, môžeš sa vybrať. Zarubené. Dobre, a poďme ešte jedno vyťahnuť. Ešte tento, Yamato, modrá, či modrá, Aldartový líder. Ešte ja vyťahnem. To je zerka dvoch balíkov, pohodička. Pekne.
Ja som vyťahol obe z toho boxu, dobre som zobral. Takže už tam nie je nič. Nie, ešte môže byť jeden. Teoreticky. A v tom nie. Speku, čo si vybral. Červené to nie je, takže... Nie je to líder aspoň? SPčko. Karibo tam bol. Karibo tam nie je. Tri peky po sebe. Máš to na videu. Máš to aj Máš to na videu. Nice. Daj popis, že svíňa jedna. Na záver večera sa ešte niečo potredovalo a ja som si mohol pozrieť tento klenotný album jedného z chalanov. Tipni si do komentu, akú hodnotu môže mať celý tento album. Ja už končím a na záver si ešte môžeš užiť aj opening najnovšieho Marvelovského setu od Magic the Gathering. Ďakujem za pozornosť a nezabudni na odber pre viac vlogov a unboxingov zo sveta TCG. Sú nenormálne karty, strašne dobré. Bude good, nie? Ten Vision.